čas. Usiluje sa ju odstrániť zo svojho života. Hovorí jej, choď do kláštora. Ona reaguje tým, že zajačí. Zajačí čo? Zajačí perkert. Hamlet jej povie, chod do kláštora a ona mu odpovie len tým, že zajačí. A vyskúšame si to? Áno. Dobre. Chod do kláštora! Zasexujem si? Konečne? Nie. Najprv musíme zapojiť Ofelín cit. Jej cit sa vlní v rytmických poryvoch, ako keď sa vlní pšenica vo vánku. Jej cit je zmetený, nerozhodný. Utápa sa v mori alternatív. Povedzme áno a povedzme nie. Povedzme možno a povedzme že. Ale toto mi už zasahuješ do sexu. Zasahuješ, o tom neviem. Teda Ofélia o tom nevie. Sex je iba zatiaľ jej podvedomí, rozumieš, no. A to mám ako zahrať toto, Majkože? Rob kliky. OK. A jač. Dobre. Vyskúšam si. Chod do kláštora! Povedzme áno a povedzme... Nechaj si tie hlúpe reči, Hamlet! Povedzme možno a povedzme... Na čo by si povedal tých hriešnikov? Moje biologické hodiny už týkajú! Chod do kláštora! Chcem mať deti a to hneď! Chcem mať deti a to hneď! Chcem mať deti a to... Tak sa je. Výborný názor na divadlo. Máme chvíľku. Takže, keď sa dostaneme k Drakulovi, ja ho budem hrať takto. Marcel.